v podstate tak, ako som hovoril na úvod, že využili sme, nedá sa povedať, že všetky možnosti, ale si myslím, že veľa z toho, čo poskytovala Európska únia v tom predchádzajúcom programovacom období, sústredili sme sa najmä teda na zveľaďovanie majetku mesta. Všetci vnímame teda rekonštrukciu škôl, ale aj tých vecí, ktoré sú pre život úplne nevyhnutné, počnúc rekonštrukcie odpadového hospodárstva až po teplné hospodárstvo. Nakoniec vidí to každý. Čo do budúcna, treba je toho ešte naozaj veľmi veľa. V prvom rade teda tie aktivity pre povýšenie zamestnanosti. Nezamestnanosť na Slovensku je fenomén, ktorý je nielen príznačný pre takéto vzdialené regióny, ako je ten náš, ale aj pre regióny, ktoré sú ďaleko bližšie k centrám, ako je Snina. Ten základný problém je v podstate prístupnosť alebo riešenie dopravnej infraštruktúry, pretože kým z Prešova alebo z Košíc v Špičke tu bude treba cestovať takmer 2 hodiny, stále to bude problém pre budúcich potenciálnych investorov. Mal som niekoľko stretnutí aj v priebehu tých predchádzajúcich rokov, ale aj v priebehu predchádzajúcich týždňov. Bol tu honorárny konzul z Japonska, nielen kvôli tomu, teda, že chcel s ním navštíviť, ale predovšetkým preto, aby mohol investorov teda posunúť až do Sniny. Nakoniec všetky aj tieto možnosti sú v rukách vlády, pretože by som doporučoval teda, aby nejaké stimuly, či už teda cez možnosti daňové, alebo teda ďalšie stimuly pre investorov by v takýchto regiónoch mali byť predovšetkým. Toto, čo by sme teda chceli, tak ako hovorí mnohé, je s ním neurobené, ale množstvo vecí ešte je potrebné dorobiť. Nechcem hovoriť teda o rekonštrukcii Malého Kaštiera a historického parku, o ďalšom zveľaďovaní rekreačnej oblasti Rybníky. Navrhoval som už niekoľkokrát, aby sme v tom nevyužitom bazéne urobili ľadovú plochu, syntetickú teda, ktorá by mohla byť využívaná aj v nepriazni počasia. Množstvo teda verejných priestranstiev, dlžní sme mnohým sídliskám, možno že vedľa na Kukučinovej, kde ich bolo treba dokončiť detské ihriska. Teraz robíme jeden veľký projekt kontajnerových stanovíšť, aby teda bol poriadok v sídliskách, hlavne pri triedení odpadu. Takže si myslím, že je toho veľmi veľa vrátane teda opravy chodníkov, ciest, komunikácií.